vás pri mojom prvom ASMR videu. Nikdy som takéto video ešte nenatáčala, ale rozhodla som sa, že to skúsim, veď čak prečo nie. A v tomto videu sa posnažím naučiť vás pár slovíčok a vied po maďarsky. Pozerala som vlastne na YouTube, či niekto už točil podobné video v slovenčine a nenašla som nič, takže budem asi prvá. A teda môžeme sa na to vrhnúť. Začneme asi slovom ahoj, ktoré asi každý pozná a to sa po maďarsky povie szia. No, nepíšem najkrajšie, ale dá sa to prečítať. Takže ahoj sa po maďarsky povie szia. Ďalej, hoďvať znamená ako sa máš. Ako sa máš? No, to sa mi podarilo skoro. To mám pedičko. Som si dneska kúpila tú tabulu a skúšam takto na nej písať. Škrabopis riadny. Inak, keď je už téma maďarčina, tak chcela by som vám ukázať túto knižku, ktorú som si vlastne kúpila na Martinuse a je to vlastne maďarčina pre samoukov a tu je vysvetlená celá gramatika. Takže keby ste mali záujem, tak viete si ju zakúpiť. Môžeme ísť ďalej. Čo robíš? Sa po maďarsky povie mi činnosť. Čo robíš? Mi činnosť. Odkiaľ si? Skade si? Honnan vagy? Honnan vagy? Áno, sa povie igen. Aj to asi už všetci viete. Koľko máš rokov? Sa povie háne vešvať. Háne vešvať. Kto si?
Otec sa povie Apa. A mama sa povie Aňa. No, trošku sa mi to tu s týmto ťažko robí. A teraz ideme trošku počítať do 10. Čísla sa povedia sámok. Sámok. A ideme. Eď znamená 1. Kettő znamená 2. Három znamená 3. Négy znamená 4. 5 znamená 5. Had 6. 7. 7. 8. Kilenc 9. A 10. 10. Egy, kettő, három, négy, öt, hat, hét, nyolc, kilenc, 10. To by bolo pre toto video asi všetko. Dúfam, že som vás aspoň niečo